Čaujte ľudia, kde sme? Obľúbené miesto? Obľúbená garáž? Toto je Majov Golf GTD. Toho Maja, kde som v podstate u ňa v garáži si ja začal rozoberať moju tricku. Dnes budeme dávať motor von z toho. Chce celý ho rozobrať. Auto je z Talianska, čiže hnilé by nemalo byť. Ono ide, všetko funguje jak má. A len také detaily. Lakovať sa bude, nech je proste pekné. Že Majko? A čo ešte plánuješ s tým? Hovoril som, že motor rozobrať. Všetko čo ty. Všetko čo ja akurát nie vyvárať, lebo není hnilé. Že ja už som si voľačo kúpil do Golfa. A vedľa mi toto ukázal, že kľúčenka GTD. Sme tu vnútri. Ujo Enu. Pozrite, čo tu majú chlapci. Ujo Jara tak strašne chytili tie nemecké auta z Mníchova, odkedy sme vyvárali moju tricku, že keď sa mu táto robotka ponúkla, no nemohol odmietnúť. Dávajme desinku. Rýchla obliadka, no zbytočne sme nečakali a proste sme sa pustili do toho. To páni. Penky milou, hani, toto lanko, on si mu odpojiť? Kde ide lanko? Známe i zagitúvany, tej trúby. Zagitúvany. Trúby sa rovnajú trúbe. Trúby? Myšačince, aha, kosky, včerešní. Ty si dobrý myšačinec. No nie, toto ti len odpojím. Jak stojíme? Oni mi už svetla robili a ja ešte tam neviem. Slovak cable. Čo sa smeješ? Ježi, jak všetko na káve vie. Tebe všetko môj... Však Jaro mi kázal. Čo som ti ja kázal? Kameru? No. Však ale lepší, keď kameruješ, ak by tu máš zavadať. No. Chceli vždycky tak dobre postaviť. Dobre, toto máme čo? 13. Potom si to mal takto dať, tuto dať pásku, alternátor, čerpadlo, lebo budeš to skladať a budeš taký, jak on. Že budeš musieť zavolať do... Však to príde znovu. Do Mníchova. Budeš musieť zavolať do Ihlavy, do Nemecka. Však to príde znovu. Nech ti to príde firma spraviť. Do Temelina. Z Deutsche Welle. Do jebusa ono. Kde vyrábajú bavoráky? V Kutnej hore? Čo? Kde vyrábajú bavoráky? Budú mu to musieť prísť zapojiť. To ide tuto potom za ruku. Moh chce. A do oného, do misi. Do misi, do misi. Nezavadám ti? Kurva, Šimon, zas... Zastavíš ty kurva postaviť. Keď nevie urobiť zle. Tak aspoň dobre spraví. Si kedy spravím dobre. No piče, do nič. Čo to, či z neho vyletelo, jaká kokotina. Zákusky s papírom si dojebal. Pokazené víno. Natáčaš to? No tak to je dobre. Aby ľudia vedeli, čo si ty za vták. Jo, a čo si ty prišiel? To je dobre. Na aute? Taký defekt sa vždycky zíde. Však už to máme venku. No piče, toľko ste steli robiť a už to je rozobraté. To s vami sa nedá, vy sa pustíte do toho a to same vyskakuje ven všetko. Kero, táto? Tachometer. Aha. No čo majú? Vyzerá to dobre. Polka auta preč. Čo ešte nám drží? Čo tu máme ešte také, čo by nás... Aha, karburátor. Máš karburátor galota. Ty si kabel, ale karburátor. Potom ako sa poodpájali všetky možné hadice a somariny z vrchu, tak sa auto dvihlo, aby sa mohli povoliť polosy. Daj kladivo, Šimon. Kde bolo? Kurva. Ježiš, teba presne šestila. 40. Daj to sa. Maria Mariana. Jeden, one. Jeden sa musí, no. To je ako majzlík.
ten je hotový. Čo si tam dali, Torx? To bude iná faktúra. Takto si majú zle kazy drahé. Do piči. Ty bomby, až aké hladký, jak pes. Odejmeme to autogénom, ohrejeme to, odpílime to autogénom. Polovoz sa odreže. Odrežeme polovoz a hebať sa ma to. Nemám. Nevím, že nemám. Mamma mia. Niekedy patrí. Neskutočné. Amerika. Toto len na bojnej sa vy takéto veci sa vedia robiť. To by nikde by nespravili. Počúvaj. Ale vážne ako takto. Majko. No? Ty si ho sem donísol? Iný by to rezal, už by pilev. Čo, ja už som s tým autogénom ťahal. Už by autogén ťahal. Odpíli polos takto krížom a to autogénom, čože? Majo sa kúka. Majo mi sa hlava točí. Neboj sa, čak to... Ne, to trepu, čo ich nepoznáš? Nemusíš to zaistívať. Daj si pozor, aby ťa vacu veci neujebal. Aby si... Aby si nemal motor z oného, zo Sejčen tam máte položený. A písnikovi si predal. To si len zaistujete, nie? Čo? Ideme to vydrapiť, to žiť robí sa. Vydrapiť. Všetko bude. Koľko tam ešte? To na trime? Nie trime. No tak optoč. Tak? Kríža, dobre. Hej. Preskakuje. No ale my budeme. Čo nás drží? Nič nám nedrží. Nie? Všetko bude drvá, asi to kríži. No však ideme. Babaško. Chceš ju dávať dole pre vodovku? Ale musíme to zrovnať. To bolo môžem vyťať, nie? Tu, tu nič neostalo. Je tam oné matka? Není. Nič, Majo chceš odpojiť pre vodovku, tak to sa teraz ide robiť a potom ešte čo, Majo? Potom ešte ten výfuk a nádrž, čo? Z tohto dole. Ostanú len napravy. Aj toto môže sa dať dole, nie? Aj toto ideme dole. A to poďme teraz odštrbovať. Pomaly točiť a vyťahnuť. Druhá čas. Nice. Pekne. Neodoberila. Toto tu bolo vlastne asi buchnuté. Vyhnuté, tento plech je zničený, ale sa tam zavarí ešte. Pokáž posledné detaily. Čo je to jebalo? Ježiša Maria. Dobre. Pekne točím takto zbrus, vyhodíme to ven, potom toto takto malinko aj sem opucuj. Víš, aby sme to mohli zvárať. Aj toto sa môže opucovať. To som si voľné už, ale len tým kopučom, no, že je normálne. No, spravíme plánku. Na dnes máme hotovo, čo sme všetko zvládli. Motor je vonku, prevodovka je vonku, nádrž je vonku, aj výfuk. Som tu niekde pomaloval, ten je asi už vonku, akože vonku, vonku. Tak to vyzerá. Ďalšia vec, čo sa robilo, bude Jaro majster vyvarač. A on je. Parádne to. Ti prejde na muzika z vozika. Tak. Však budeš rozoberať tý náboj, nie? A tak akože, čo sme tu... 3 hodiny, alebo možno že 4? Nie, celkom dobré ako. Tak jednoduché auto staré, ale paráda. Ide to majú v podstate kompletne renovovať, tak jak ja. Chce aj, chce to... Majú na holú kasňu to pôjde, že? Chce to všetko rozobrať. Holá kasňa ostane. No, padám.
Adam. Strašne ma vedia tí chlapci na tej bojnej nakopnúť. Teraz som sa stade vrátil. A už aj sa idem makať. Idem robiť stojky na auto. Takže poďme si ukázať, čo na takú stavbu stojok potrebuješ. Potrebuješ kopu starého železa. Toto budú také podesty, na čom to bude stať. Na to chcem navariť trubku. Ešte to musím... Tu bude nejaká platňa. Asi z tohto. Toto je jedna vec, čo som kúpil. Toto je tak. To sú také kúsky, z ktorých budeme niečo čarovať možno. A nič. A tak, tyčka je vlastne, by ste neverili, taká sprostá stopka na konci ulice, už dlho ma srala. Idem to očistiť, narezať, pripraviť a s dedom by som to zajtra zavaril. No, narezal som tieto platničky, bude vlastne na to, aby som to navaril navrch, aby tam nebola tá diera. A teraz vám idem ukázať, idem narezať trubku a mám neskutočnú vec na to. Dámy a pánové, predstavujem vám, rezačku na trubky. A toto je vec, ktorú som použil včera prvýkrát, keď som to skúšal. To je neskutočné voláčo. Proste, že mechanicky odrežeš kus železa. Žiadne iskry, žiadny hluk, žiadny bordel. Wow, už len si to namerať. 64. Sovietský vynález. Ja viem, že toto kúka aj veľa majstrov a tí to proste poznajú, ale pre decka, decka, čo to pozeráte. Videl si už toto? Videl si to už niekedy? Poď sem ukážem, jak to funguje. Tu je nož, hore. Vidíš ho tam? Vidíš ho tam? Proste okrúhle kolečko, ostré. Od spodu sú dva válce. A toto je kruživý pohyb. Tu je vlastne táto kľúka, toto zaťahuješ. Čiže vždycky spravíš kruh. Trošku priťahneš. Otočím doprava. A zase môžeme aj hore dole behať. Zase troška priťahnem, keď je voľné. Chápeš, zase nesem to moc ťahať, nesmieš to moc. Chci to, jednoducho to musí ísť ľahkosť. A už môžeš vidieť, aha, že tuto krásne robí rez. Už sme tam, aha. Proste, že železo odrežeš mechanicky úplne nožom v podstate, tlakom. Toto sú nachystané stojočky. Stojočočočky. Ak to príde sem plech. Najprv sa ale do plechu ešte navarí trubka. Potom sa to celé navarí na místo. Místo. Krásne. Do toho, na toto sa navarí podložtička. Nevadí, takto sa navarí podložka. Na ňu sa navarí matka. Áno, rozumieme. Tu my zase tri nakujeme. A toto bude stojka. Do nej samozrejme táto závitnica. A na ňu sa navarí táto opica.